OK, to bolo super, ale ja osobne som taký žongler, ktorý sa snaží žonglovať nejaké veci, ktoré nie sú úplne normálne alebo také cirkusovejšie. Takže si ukážeme napríklad, keby žongluje tučniak, hej, tak to vyzerá... To čo práve ja? Nepovedal som, že vy, ale kebyže žongluje tučniak, tak to vyzerá asi takto. Wow, wow, wow. To bol tuleň, nie tučniak, tuleň. Tri loptičky sú nuda, skúsime teda viacej. Toto je 5, už je to trošku ťažší level. Toto zvládajú ľudia, ktorí žonglujú asi tak rok a pol. Pán. Ďakujem. Keby sa teraz zavreli oči, čo by sa stalo? Tak mi to asi padne. Ale vidíte, čo... Ale môžem skúsiť žonglovať chvíľočku naslepo s 5 loptičkami. Ja vám budem hovoriť, ktorá ide, hej? Aha. Takže... Tretia, druhá, tretia, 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 druhá, prvá, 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 tretia, tretia, druhá, druhá, prvá, prvá, tretia, tretia. OK. Samozrejme, dá sa toho robiť viacej s 5 loptičkami napríklad. Ako myslíte, že sa volá tento trik? Tento trik sa volá žonglujem s láskou. Môže byť? Do kolečka. Potom... Toto. Wow. A nakoniec toto. To by ťa môj pes zožral už. Po radosti, že nedostane loptičku. Marian, chceš skúsiť aj ty? Ja by som si skúsil len s tými dvoma. No, tak kľudne. Tu mi to môžete dať, nech to hodím do kolegu. Okay. Držte si poháre. Držte si kolobovky, pánové. Som si nerozbil brejle? Tak, tak, tak. Toto som sa učil 2 týždne. Ale teraz, ako som videl teba... A viete aj tak, že by sme vám nahadzovali loptičky? No, ale to je taká ťažšia varianta, ale dobre. Super. Dobre! Áno, a v rýchlosti ešte tie kužele, prosím. V rýchlosti kužele. Kužele sú trošku ťažšie ako loptičky z toho dôvodu, že keď ju vyhodíme, tak sa musí pretočiť a musíme to chytiť opäť za tú ručku. Ale iná kaskada vyzerá rovnako. Skúsime nejaký trik, že to hodím pod jednu nohu, pod druhú, pod prvú. Dobre. Pod ruky. Ja si to viem predstaviť na nejakej drum and bassovej diskotéke, kde ide normálne beat a on toto robí, to je... A takto žongluje náš tretí host, Stanislav Mečiar. Ešte si môžeme dať 5 nakoniec. Toto je už hardcore. Paráda.